Takéto krásne tóny ľudovej hudby zazneli v rímskokatolíckom kostole v Tekovských Lužanoch. Postarali sa o to členovia ľudového súboru Bobáňovci, ktorí k nám zavítali až z Terchovej. V tej celej histórii cirkvi alebo v tej celej histórii od narodenia Pána oslavujú Vianoce a k tej oslave Vianoc patrí samozrejme, že aj to, tá kultúra a tie spevy, pretože napríklad svätý Augustín tak pekne hovorí, že kto spieva dvakrát sa modlí, takže aj my spevom chceme ohlásiť tú radostnú zvesť, že sa narodil Boží syn. Čo sa týka týchto vianočných koncertov, tak sa snažím, aby každý rok sme uskutočnili aspoň nejaký ten jeden vianočný koncert. Darí sa mi to v podstate, alebo darí sa nám to už tretí rok, medzi tým bol COVID, tak tedy sme nevolali nikoho na koncert a do budúcna ja dúfam, že každý rok sa podarí niekoho zavolať. Samozrejme, k tomu treba aj nejakú tú pomoc, za čo som vďačný, aj obecnému úradu a pánu starostovi, že nám pomohli zorganizovať tento koncert, pretože nie vždy je to jednoduché, čo sa týka hlavne tých finančných prostriedkov, ale s Božou pomocou myslím, že aj s podporou aj ľudí, farníkov tunajších, ktorí naozaj podporujú takéto podujatia, ktorí pomáhajú nielen po tej duchovnej stránke, že nás podporujú modlitbami, ale aj po tej materiálnej stránke. Myslím, že každý rok bude možnosť uskutočniť niečo takéto, či už väčšie, alebo menšie. Bobáňovci vznikli v roku 2009, takže už nejaký ročík sme na scéne, no a bola to taká konštelácia detí, ktoré začali chodiť do kurzov, vznikli prvé ľudové hudby a keď už bolo tých ľudových hudie viac, tak sme sa rozhodli, že spravíme takú raritu, urobili sme orchester, ktorý by som povedal, že spracúva hlavne terchovský folklor a potom folklor stredného Slovenska, Liptov, Oravu, Orehronie. Takže je to taká vec, ktorá deti veľmi spája a tým pádom aj ich muzikánske zdatnosti sa rozširujú a môžu to využiť pri stretávkach so svojimi priateľmi z iných súborov. Tak dneska zahráme piesne z Terchovej, Zázrivej, Liptova. My to voláme, že Vianoce z Podrosuca a my sme to situovali tak, ako by sa Ježiško narodil u nás. A ľudia z okolia sa prišli na ňo pozrieť a pokloniť sa mu, takže je to škala piesní, vinšov, je tam orchester, sú tam heligonkári, sú tam ženské spevy, detské spevy, koledníci, traja králi, tak taká všeho chuť, tak aby divák bol spokojný, lebo máme od maličkých štvoročných až po dospelákov, takže je to taká, by som povedal, výber toho, čo je najlepšie u nás v súbore. Priznám sa, že dneska sme museli redukovať troška, alebo pri kostolíku, ktorý je tu, takže program je situovaný na väčší kostol, ale tak prišlo nás 42, 43 zo šoférov, takže je to taký univerzálny počet. V podstate Terchová je známa aj tým, že teda jasličková pobožnosť, ktorá v Terchove vznikla zhruba pred skoro 50 rokmi, takže to je projekt, ktorý veľmi oslovil a tým pádom, že my sme sa ako súbor rozrastali, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme po vlastnej osi, aby sme si vlastne mohli uplatniť všetky deti, ktoré v tomto projekte môžu účinkovať, takže tým, že zriadujeme deti z celého Žilinského kraja, takže sme urobili program, ktorý už 25 rokov brázdi kostoly Slovenska. A je to taká vec, ktorá v tomto vianočnom období veľmi ľudí poteší a stalo sa nám, že sme hrali a prišla moja dcera, že ocino, tam tí deti plačú, čo sa stalo, no tak sú šťastné. Tak to bolo také, to sú také skúsenosti alebo zažitky, ktoré teší aj nás dospelých, lebo vtedy vychádza to na takú, že teda má to asi nejaký význam, že to ľudí to osloví a poteší na duši.